Všetko, všade, naraz prišlo s veľkým treskom. Nebol to len taký akčný film, bol to filozofický ponor do hĺbky. Film skúmal rozsiahly koncept multiverza. Táto myšlienka hlboko rezonuje s modernými kvantovými teóriami. Dotýka sa aj starodávnych duchovných filozofií. Vidíme nespočetné reality existujúce vedľa seba. Každá voľba vytvára novú vetvu existencie. Tento film robí tieto veľké myšlienky osobnými. Príbeh sa sústreďuje na Evelyn Wang. Je majiteľkou práčovne. Je v strese. Jej život sa zdá byť všedný a nenaplnený. Potom sa dozvie šokujúcu pravdu. Má prístup k iným verziám seba samej. Tieto iné Evelyn žijú v rôznych vesmíroch. Urobili rôzne rozhodnutia. Majú jedinečné zručnosti a skúsenosti. Toto odhalenie ju vrhne do medzidimenzionálnej vojny. Vojny proti nihilistickej hrozbe. Toto spojenie s kvantovou spiritualitou je kľúčové. Mnohé teórie naznačujú, že realita nie je pevná. Naše vedomie môže hrať úlohu pri jej formovaní. Film to krásne vizualizuje. Evelyn sa učí skákať medzi realitami, využíva životy svojich alternatívnych ja. Tento čin odráža myšlienky prepojenosti. Hovorí o sile uvedomenia. Naznačuje, že sme viac než naša jediná skúsenosť. Film je vírom akcia emócií. Spája bojové umenia s absurdným humorom, mieša rodinnú drámu s kozmickým prieskumom, napriek tomu vo svojom jadre kladie hlboké otázky. Čo keby ste videli všetky svoje ostatné životy? Čo keby ste cítili všetky svoje ľútosti? A čo keby ste napriek všetkému tomu chaosu našli zmysel? Toto je cesta, na ktorú nás všetko všade naraz pozýva. Cesta nekonečnom. Film nám predstavuje alfa vesmír. Toto je kľúčový pojem. Predstavte si ho ako pôvodný vesmír. Je to miesto, kde sa zrodila technológia skákania medzi realitami. Alfa vesmír má jedinečné postavenie. Vie o všetkých ostatných rozvetvených realitách. Funguje ako taký centrálny uzol. Odtiaľ to môžu agenti sledovať multivesmír. Snažia sa udržať nejaký poriadok. Alebo si to aspoň myslia. Z tohto alfa vesmíru pochádza Alpha Waymond. Je prvý, kto kontaktuje našu Evelyn. Vysvetľuje jej strašnú situáciu. Bytosť menom Jobu Tupaki ohrozuje celú existenciu. Jobu bola kedysi dcérou Alpha Evelyn. Experiment sa strašne pokazil. Teraz zažíva všetky vesmíry súčasne. Tento ohromujúci príval informácií ju dohnal k nihilizmu. Chce všetko zničiť. Alfa vesmír predstavuje akýsi prvotný stav. Je to semienko, z ktorého vyrastajú všetky možnosti. Jeho obyvatelia boli prví, ktorí zmapovali multivesmír. Vyvinuli technológiu na jeho prekonávanie. To z nich robí takých strážcov brány. Sú zaťažení obrovskými vedomosťami. Nesú bremeno nekonečných svetov. Ich zodpovednosť je obrovská. Ich zlyhania sú katastrofálne. Samotná myšlienka alfa vesmíru je fascinujúca. Naznačuje hierarchiu alebo počiatočný bod. Aj v systéme nekonečných paralelných svetov poskytuje ukotvenie. Dáva východiskový bod pre Evelynino interdimenzionálne dobrodružstvo. Je to miesto, kde sa prvýkrát pochopili pravidlá tejto chaotickej hry a možno kde sa prvýkrát porušili. Toto pripravuje pôdu pre všetko ostatné. Film šikovne využíva princíp filmovej cievky. Každá časová os je ako samostatná filmová cievka. Každá cievka obsahuje kompletný príbeh. Jedinečný život pre Evelyn Wang. V jednom je slávnou hviezdou bojových umení. V inom uznávanou šéfkuchárkou. V ďalšom má namiesto prstov párky v rožku. Toto sú všetko odlišné existencie. Každá je výsledkom rôznych volieb. Rôzne cesty, ktorými sa vydala v kľúčových momentoch. Naša Evelyn, majiteľka práčovne, je preťažená. Zistí, že je najmenej úspešnou Evelyn. Toto je paradoxne jej najväčšia sila. Jej nenaplnený potenciál znamená, že je blízko ku každej inej možnosti. Môže sa napojiť na tieto iné cievky. Môže si stiahnuť ich zručnosti a spomienky. Toto je podstata skákania medzi realitami. Získava prístup k odborným znalostiam, ktoré si vo svojom živote nikdy nezískala. Je to závratné množstvo ja. Vezmime si život Evelyn s Waymondom. Vo svojej primárnej realite je nespokojná. Uvažuje o rozvode, ale potom vidí iné cievky. Vidí život, kde ho odmietla. V tom vesmíre sa stala filmovou hviezdou, ale bola aj osamelá. Vidí ďalšiu, kde je Waymond elegantný romantický hrdina. Tieto záblesky ponúkajú perspektívu. Ukazujú zložitú tapisériu jej volieb. Princíp filmovej cievky robí abstraktné konkrétnym. Poskytuje nám vizuálnu metaforu. Vieme si predstaviť tieto nespočetné životy uložené preč. Každá cievka je vesmírom sama o sebe. Evelyn sa učí prepínať medzi týmito cievkami.
Stáva sa akousi kozmickou premietačkou. Vyberá si, ktorý život, ktoré zručnosti má priniesť. Je to silná, nebezpečná schopnosť. Zdôrazňuje nekonečné cesty, ktorými sa nevydala. Multivesmír vo filme Všetko všade naraz je kvantový katalógový systém. Je to ako rozsiahla knižnica alebo videopožičovňa. Každý vesmír má svoju vlastnú jedinečnú estetiku, má svoj vlastný žáner, svoje vlastné pravidlá. Niektoré vesmíry sú ako akčné filmy, iné sú ako romantické komédie. Niektoré sú surrealistické umelecké filmy, alebo dokonca vesmír, kde sa život nikdy nevytvoril, len skaly. Tento systém organizuje nekonečné možnosti. Evelyn skáče cez tieto rôznorodé žánre. Zažíva romancu v štýle Wong Kar-waja. Bojuje vo vysokooktánovej sekvencii bojových umení. Dokonca sa ocitne vo svete animovanom ako film od Pixaru. Každý skok si vyžaduje špecifickú, často absurdnú akciu. Táto akcia vytvára nepravdepodobnú štatistickú anomáliu. Táto anomália slúži ako most. Umožňuje jej vedomiu spojiť sa. Kvantový katalógový systém nie je len o estetike. Je o základnej fyzike každej reality. Každý vesmír môže mať mierne odlišné prírodné zákony, rôzne spoločenské normy, rôzne histórie. Evelyn sa musí rýchlo prispôsobiť týmto meniacim sa kontextom. Jej myseľ sa rozťahuje, aby sa prispôsobila týmto zmenám. Samotná rozmanitosť je ohromujúca. Hrozí, že rozbije jej zmysel pre seba. Toto katalogizovanie naznačuje akýsi poriadok v chaose. Aj keď poriadok je jednoducho ten, že toto je zvláštne takto. Film sa s touto myšlienkou brilantne hrá. Rozmanitosť udržuje divákov zaujatých. Slúži to aj hĺbšiemu účelu. Ukazuje to nekonečnú kreativitu existencie. Zdôrazňuje, aká svojvoľná sa môže zdať naša vlastná realita. Ak sa na ňu pozeráme zvonku, samozrejme. Vznikajúce potenciality za hranicami známych kozmických políc. V rámci tohto systému kvantového katalógu sa formujú potenciály. Sú to vesmíry, ktoré ešte nie sú úplne sformované. Alebo možno vesmíry tak zvláštne, že sa nedajú ľahko zaradiť. Sú to prázdne miesta na mape. Predstavujú skutočne neznáme. Jobu Tupaki sa v nich, zdá sa, ľahko orientuje. Dokáže vytvárať a ničiť reality. Stelezňuje tento neskrotný potenciál často desivými spôsobmi. Evelyn tiež začína prenikať do tejto hĺbšej vrstvy. Keď ovláda skákanie medzi realitami, presúva sa za hranice jednoduchého získavania zručností. Začína chápať samotnú štruktúru reality. Vidí súvislosti medzi všetkými vecami. Začína ovplyvňovať udalosti jemnejšími spôsobmi. Nielen bojom, ale aj pochopením. Voľbou empatie namiesto konfliktu. Toto je jej vlastný vznikajúci potenciál. Koncept vznikajúcich potenciálov je vzrušujúci. Naznačuje, že multiverzum nie je statické. Neustále sa vyvíja, neustále generuje nové veci. Môžu vznikať nové žánre existencie, nové zákony fyziky, nové formy vedomia. To súvisí s vedeckými myšlienkami o kozmickej inflácii alebo teóriami večného stvorenia. Vesmír alebo multiverzum je živé. Pre Evelyn to znamená, že jej cesta nie je len o prístupe k existujúcim životom. Je to o vytváraní niečoho nového. Učí sa vidieť za bolesť a chaos. Nájde spôsob, ako integrovať všetky svoje skúsenosti. Používa toto integrované ja na uzdravenie, na spojenie so svojou rodinou. Toto je silné posolstvo. Aj v nekonečnom multiverze môže vzniknúť nový zmysel. Môže sa zrodiť nová nádej. Evelyn ako premietačka a jej vedomie ako menič reality. Evelynino vedomie funguje ako premietač. Toto je ústredná metafora vo filme. Spočiatku je pasívnym divákom svojho života. Je uväznená v jednej filmovej cievke. Ale keď sa naučí skákať medzi realitami, získa kontrolu. Môže meniť cievky. Môže si vybrať rôzne verzie seba. Môže prejaviť nové reality alebo aspoň nové zážitky. Toto je hlboká zmena v konaní. Kľúčové scény to nádherne ilustrujú. Spomeňte si na jej boj na daňovom úrade. Rýchlo prechádza cez rôzne zručnosti. Blesk šikovnosti tepaniaky šéf kuchára. Moment kapacity pľúc opernej speváčky. Sila majstra bojových umení. Jej myseľ je premietač. Bliká medzi týmito rôznymi filmami. Premieta ich vlastnosti na jej súčasnú situáciu. Stáva sa kanálom pre nespočetné ja. Táto myšlienka súhlasí s určitými interpretáciami kvantovej mechaniky. Napríklad efekt pozorovateľa. Akt pozorovania môže ovplyvniť pozorovaný systém. Evelynin sústredený zámer, jej vedomá voľba, jej umožňuje skákať. Vykonáva špecifický, štatisticky nepravdepodobný akt. Tento akt slúži ako katalizátor.
Je to jej vôľa, ktorá sústreďuje lúč premietača. Vyberá ďalší snímok reality. Jej cesta je o zvládnutí tejto vnútornej premietacej kabiny. Spočiatku je to chaotické a dezorientujúce. Je náhodne ťahaná z jednej reality do druhej, ale postupne sa učí navigovať. Učí sa vyberať. Učí sa, že jej vedomie je kľúčom. Nie je to len o prístupe k moci. Je to o usmerňovaní tejto sily so zámerom a nakoniec s láskou. Toto je jej konečný nástroj. Mechanika skákania medzi realitami. Kvantové teórie zobrazené vo filme. Technológia skákania medzi realitami vo filme je úžasne nápaditá. Má pseudovedecký šarm. Čerpá inšpiráciu zo skutočných kvantových teórií. Jedným z nich je efekt kvantového pozorovateľa. Ako už bolo spomenuté, akt pozorovania mení realitu. Vo filme sú naskok potrebné špecifické nepravdepodobné akcie. Tieto akcie vytvárajú štatistickú anomáliu. Na chvíľu sprístupnia určitú nepravdepodobnú realitu. To odráža vplyv pozorovateľa. Ďalšie fascinujúce prepojenie je s teóriou holografického úložiska. Táto teória naznačuje, že informácie o objeme priestoru môžu byť zakodované na jeho hranici. Predstavte si hologram. Dvojrozmerný povrch uchováva trojrozmerný obraz. V filme sa zdá, že každá Evelyn obsahuje ozveny všetkých ostatných Evelyn. Jej základné vedomie, keď je odomknuté, má prístup k tejto rozsiahlej databanke. Alfa vesmír by sa dal považovať za pôvodnú dátovú platňu. Všetky ostatné vesmíry sú holografické projekcie. Štatisticky nepravdepodobný pohon na skákanie je číra genialita. Žúvanie konkrétnej značky balzamu na pery. Vyznanie lásky vášmu daňovému auditorovi. Tieto absurdné činy sú nevyhnutné. Vytvárajú jedinečné podmienky pre skok. Toto je zábavné filmové spracovanie kvantového previazania, alebo možno o vytváraní špecifických rezonančných vzorov. Tieto vzory umožňujú vedomiu prechádzať cez reality. Je to hravé spracovanie zložitej fyziky. Hoci to nie je vedecký dokument, film tieto myšlienky používa. Používa ich na vybudovanie presvedčivej vnútornej logiky. Pravidlá skákania medzi realitami pôsobia konzistentne v rámci filmového sveta. To umožňuje divákovi pozastaviť nedôveru. Prijímame fantastický predpoklad. Ideme s prúdom. Vedecká príchuť dodáva vrstvu hĺbky. Vďaka nej sa multivesmír zdá hmatateľnejší. Viac než len mágia. Od nihilizmu k zmyslu Evelynina cesta premeny. Evelynina cesta je cestou hlbokej osobnej premeny. Začína ako žena topiaca sa vo výčitkách. Je zatrpnutá zo svojich rozhodnutí. Cíti, že jej život je bezvýznamný. Multiverzum to spočiatku zosilňuje. Vidí všetky životy, ktoré mohla mať. Všetky talenty, ktoré zdanlivo premrhala. Táto skúsenosť ju tlačí k nihilizmu. Presne ako Jobu Tupaki. Ale Evelyn si vyberá inú cestu. Jej premena je poháňaná láskou a zámerom. Vidí Waymonda, svojho zdanlivo pokorného manžela. Ale vidí aj jeho láskavosť. Jeho neochvejný optimizmus. Vo všetkých vesmíroch prechádza jeho základná dobrota. Toto sa stáva jej kotvou. Uvedomuje si, že láskavosť nie je slabosť. Je to radikálny akt vzdoru, najmä v chaotickom multiverze. Táto zmena je praktická a hlboko dojímavá. Učí sa bojovať nielen pesťami, bojuje s empatiou. Používa svoje schopnosti skákať medzi realitami, aby pochopila iných. Aby videla ich bolesť, aby sa s nimi spojila na ľudskej úrovni. Pomáha svojej dcere Jobu Tupaki. Nie tým, že ju porazí, ale tým, že ju príjme. Tým, že sa rozhodne milovať ju v každom vesmíre. Toto je silná aplikácia jej novoobjavenej vnímavosti. Jej rast ponúka posolstvo pre naše vlastné životy. Možno doslova neskáčeme medzi realitami, ale všetci čelíme voľbám. Všetci máme výčitky. Všetci sa môžeme cítiť preťažení možnosťami. Evelyn nám ukazuje, že zmysel sa nenachádza tam vonku. Nie je to v nejakom inom lepšom živote. Vytvára sa tu a teraz. Prostredníctvom našich spojení, prostredníctvom našich zámerov. Tým, že si vyberáme lásku, aj keď je to ťažké. Všetko všade, naraz a ďalej. Tvorba láskavejšieho kozmu. Hlavnou myšlienkou filmu je láskavosť. Ide o vedomé upravovanie reality. Všetko, všade naraz predstavuje úplný nihilizmus. Je to prázdnota, kde sa všetok zmysel rúca. Je to lákavé, najmä keď čelíme nekonečnému chaosu. Prečo na niečom záleží, ak je všetko možné? Ak je každá voľba rovnako platná a nakoniec pominuteľná? Toto je priepasť, ktorej čelia Evelyn a Joy. Evelynin triumf nie je zničiť všetko všade naraz. Je to výber niečoho iného.
Rozhodne sa vidieť dobro, rozhodne sa spojiť, učí sa upravovať svoju realitu, nie zmenou minulosti, ale zmenou jej vnímania, zmenou jej reakcie na prítomnosť. Toto je hlboká forma sily. Je dostupná pre každého. Je to sila perspektívy, sila voľby, ako sa zapojíme. Vedomé upravovanie reality znamená prevziať zodpovednosť. Znamená to pochopiť náš vplyv. Aj malé prejavy láskavosti sa môžu šíriť. Waymond túto filozofiu presadzuje počas celého filmu. Buďte láskaví, nalieha. Najmä keď nevieme, čo sa deje. Táto jednoduchá múdrosť preniká kozmickým hlukom. Je to protijed na zúfalstvo, všetko všade naraz. Je to niť, ktorá drží multivesmír pohromade. Všetko všade naraz je viac než len film. Je to zážitok. Necháva nás premýšľať o našich vlastných životoch, našich vlastných voľbách, náš vlastný potenciál vytvárať zmysel. Naznačuje, že vo vesmíre nekonečných možností je najdôležitejšou voľbou to, ako sa k sebe správame. Ako sa rozhodneme vidieť svet. A ako sa rozhodneme naplniť náš malý kútik láskou. To je vesmír, za ktorý stojí za to bojovať.